Rozpočtové opatrenie číslo 1 roku 2011 predseda štátu finančného oddelenia pani magistra Rešilová, nech sa páči. Predkladám návrh upravy rozpočtového opatrenia bol návrh 3 na rozpočtové opatrenie číslo 1. V dlhodobej správe som sa začala spísať vôle tejto úpravy, ktoré sa našla aspoň krátkosti jednotlivých. Bežné príjmy v tomto rozpočtovom opatrení sa navyšujú a upravujú o účené finančné prostriedky do kultúry poskytnuté do štátneho rozpočtu na financovanie výkonu štátnej správy a na financovanie základných škôl. Kapitálových príjmov je návrh na vyjadenie dotácie na rekonštrukciu domu kultúry, o ktorú sme žiadali, ale v tejto situácii po tomto čase uvidíme, že kultúrne domy nie sú oprávnené žiadať o túto dotáciu, na tejto nesplňajú oprávnenosť aktivít o znižení spotreby energie na verejný sektor, tak sa doporučuje vyjadiť. Bežné výdavky sú zapracované bežné príjmy dotačných prostriedkov do štátneho rozpočtu. Kapitálových výdavkov bola zaradená dobudovanie skate parku. Ako v dôvodovej správe máte poznamenané, že máme problém s týmto zázemnými zhodnotiteľom, nevieme ho gasy, nevieme ho zopáka, kde vlastne je. Je potrebné tú úravnú poslednú dobudovať, tá komisia finančná, takže mi nestáva toho zaradiť do rozpočtu 10 000 € na dobudovanie tej parku, tej úravny, s tým, že by vypísaná nová súťaž na zhodnotiteľa. Ďalší kapitálový výdavok, ktorý bol zaradený, a to kapitálne verejné osvetlenie, ide o vybudovanie verejného osvetlenia na ulici Kvetnej a Zdrojská Štúra. Sú potrebné vymeniť iba nové složiare, ako to vysvietidla i kabelami odvodí sú nové. A na ulici Kvetná tam treba kompres. Kapitál výdavok sa vyjaduje do kultúry a klimové a rozdielové časti. Na tej Kvetnej to je v podstate rozhodnutie sú zrealizované, je tam potrebné 100 až do bežných výdavkov bol ďalšou opravou bežných výdavkov spočívala ešte úprave školských zariadení celkové navýšenie na bežných výdavkov na školské zariadenie predstavuje 120 000 €. Ďalšie dôvodové správe máte môžem spomenúť základná škola Komercio aj základná škola Brandy na mesto žiada o spolufinancovanie nového projektu Vždy základnej škole úspešnejší. Jednalo by sa o 250 000 na každú školu, je tam 5% na spolúčasť. Vzhľadom k tomu, že tie finančné prostriedky v rozpočte tak, ako máme zostavení, nám to nevychádzalo, ale je tu možnosť tieto toto spolufinancovanie nie je robíme približne, tak ide 50% na každú školu. To spolúča za financovanie. Teraz ďalšie závery zrokovania finančnej komisie, ktorá sa zaoberala aj ostatnými výborami, a to všeobecné záležitosti na nevýmne budúce hazardné hry. U nás záver z komisie finančnej, takže treba ponúkať platnosť, to sú všeobecné záverné nariadenie a druhým bodom bolo uprednostnenie umiestnenia a rozvodov rýchlostného intenzívneho pripojenia zero. Čiže tu nás tu máme tie závery, ale to som bude predmetom toto rozhodovania ďalšieho bodu. Ďakujem. Finančná komisia doporučila, pán predseda, áno. Čo povedala veľmi vysko krátko, týka sa dotácie na tie základné školy do Vysokomerského stavane a veľmi sa to nedali pani rejiteľka Petra Hriníková a pán rejiteľ Janek. Tu nám to takisto bolo spomenutá a
a na konci tej komisie sú B, dôležitejšie ďalší bodov, a to je zakázanie, ten zákaz prevádzkovania hračných automatov, naozaj sa stále s tým platnosti do nedovedlo. A zamyslieť sa nad sieťami, ktoré teraz montuje DS data, aby neboli montované po schodkoch, ale je nová technológia montáže týchto optických kablov do skupiny, týchto by sa nejaká reakcia, lebo ale to sa budem baviť asi ďalších bodov. Môžete tiež ďalšie nejaké týchto komunikácií, alebo zbeže s tým teda nejaké rozvody, aby to nás nevyzeralo nejaký tým. Takže doporučujeme schváliť, tak to budeme. Dobre, ďakujem. Sú nejaké dotazy? Pán Hrdý? Pán poslanec Hrdý? Pochopil to správne, ak je základná škola Komenského a tej 0912, je tam 256 250, tá suma je preto, že potrebuje ísť na jednej strane do plusu, na druhej do minusu, hej? Nie? Tak, áno, aby to nám to nebolo potom plus a minus, hej? Áno, dotácia. Dobre, v poriadku, nič. Aké je to tak? Tak Je ďalšia žiadosť, týchto materiálov budeme dneska schvaľovať, že to má 80 stopov na čerpe, to je ten istúce DSI dáta, a tam by sme mali uvažovať na tým, či pôjdeme toto do starého systému v tých stupoch, alebo budeme ich žiadať schvaľovať, kde ich odbudujú nejakú technológiu čerpské kále. Je to už nová žiadosť? Nie, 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 nie. Nová žiadosť len bude, to budeme schvaľovať. Oni niečo žiadali, keď nemusú chváliť a teraz niečo... Toto nechajme na vod, keď to bude tam, nemáme sa rozpočne o tom teraz. Nechajme to tak, do vodu, keď to bude treba, poďme teraz. Sú k tomuto vodu nejaké ďalšie dotazy na vody? Keď nie, návrhová komisia, prosím vám, tak uznesenia. Návrh uznesenia. My sme zastupiteľstvo máme zastupovanie, číslo 1 2017 mysle ustanovenie paragrafu 14 odstavec 2 zákona 5.2.2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a zmene pochodení niektorých zákonov zmení neskôrších predpisov. Takže za tie všetky príklady. Majú to pred sebou. Vás uprosím, kto je za, ďakujem, kto je proti. Nikto zdržal sa, tiež nikto, všetci prekoľvek poslanci sú dva.